Hej, to. Áno, nech sa páči. Ale ešte viac boliaky. Dostalo sa mi tej cti, aby som pri príležitosti 780. výročia obce a otvorenia rekreačnej zóny Hrušovec vás všetkých srdečne privítala. Ja Hrušovčanom Hrušovu prajem, aby sa im darilo. Z našej strany môžeme povedať, že budeme samozrejme ich podporovať vás, ako sa len dá. A takisto budem veľmi rád, keď sa budú radi vracať sem aj rodáci, po prípade ľudia, ktorí majú tu chalupy. Takže všetko dobré a veľa šťastia. Ďakujem. Krásnej krídla, aby lietal som ponad šíry svet. Sme v malebnej dedinke v mikroregióne Teplý vrch. Skúste nám to predstaviť, kde sme sa to vlastne ocitli, pretože aj tie cestičky, ktoré sem vedú, asi sem veľa turistov nezablúdi. Kde to vlastne sme? No, vlastne sme pri nedaleko rekreačnej nádrže Teplý vrch, 7 kilometrov. A táto dedinka predtým mala strašne veľa obyvateľov, ale nakoľko v súčasnej dobe sa zmenila celková situácia, takže tu sú viac menej len chalupári a prestarlí občania. V troch obciach, ako už viete, máme 183 obyvateľov, z toho v Hrušove je 98 obyvateľov. Dnes ste odhalili aj tieto zaujímavé stavby, ktoré vidíme aj v pozadí za vami. Čo to vlastne je? No tak to je rekreačná zóna Hrušovec, ktorá nám akože dáva na vedomie, čo naši predkovia kedysi dokázali, akí boli technicky zruční. Údajne, že niekedy tu bolo morské dno a preto tu je tu taký akože kvalitný vápenec. Povedala by som, že na 95% je jeho kvalita vychvaľovaná. No a nielen v obci Hrušovo, ale aj v ďalších obciach Gemera a Malohontu boli tieto pece, tuším, že ich bolo dokopy 35. Teraz vás vítam a pripíde si na to, že sme sa takto pekne stretli, priatelia, rodáci a všetci, ktorí teda akože